Dobre, Zlatko. Cracker 1. Pre kuchára. Apetizujúci smotanový syr. Je perfektný pre moje nové kulinárske majstrovské dielo. Ľahko natriem všetky vrstvy krémom a pomocou špachtle im dám veľmi originálny tvar. Bude to dúhová torta, ktorú ozdobím vynikajúcou Skittles Cream. Počkajte na to! Tu je môj špeciálny kufrík. Mám všetko, čo potrebujem. Hrá ako cukrík. Tuto mám! Je to skutočne umelecké dielo. Keď pečiem koláče, cítim sa ako umelec, ktorý vytvára nový svet. Tejto fantastickej dúhe chýbajú krémové oblaky a pár veselých očí. Vojla! P-E-S-I-N-E-T. Sakra, hej! Neuveriteľné! Viem! A upečiem vlastný koláč v tvare srdca a ozdobím ho KitKat tyčinkami, pretože dieťa ich jednoducho miluje. Dajme to okolo obvodu, ale to nestačí. Potrebujeme viac cukríkov pre môj sladký zubok. Maltesers a Skittles. Neboj sa, ešte som neskončil. Ide ti to Na výrobu skvelé. mizerného kokteľu Moje na majstrovské chvíľu. dielo. Dobrý Nie, vyzerá to dobre. Fit pre teba, človek. Podaj mi to. Najprv roztopím čokoládu s mojím superhorákom. Poďme na to. Teraz pridám modré posýpky. Budú vyzerať veľmi pekne na mojej torte. Každý pripravený. Dovoľte mi predstaviť budúceho víťaza vašej pozornosti. Veľká vec je žiadne víťazstvo. Najprv chcem ochutnať šéf-kuchárov koláč. Dobre. Páči sa mi to. Zaujímalo by ma, či je babkin koláč rovnako chutný. Skúsme to. Wow! Nemám rád čokoládu. Ďakujem, babka. Zdá sa, že s tým koláčom niečo nie je v poriadku. Nemám rád jeho chuť. A víťazom je... Môj bož. 1, 2. Pani, máme úlohu. Prosím, uvarte mi nejaké cestoviny. Toto je skvelá úloha. Tam hore. Claire, mám to. Všetko, čo musíme urobiť, je uvariť rezance. A to je všetko. Ja si teraz pozriem nejaké TikToky. I tiež uvarím cestoviny. Pre moje dieťa. Ďakujem. Tak, milé babka, nechaj ma ťa objať. Bojíme sa. Daj mi rýchlo. Klobásu zároveň. Je čas variť klobásy vo vriacej vode. Ďalší? To je všetko? Aby si vyhral výzvu, musíš bábätko prekvapiť neočakávaným rozhodnutím. Bežné rezance tu nefungujú, takže si vyrobím vlastné z vajec, mlieka a múky. A nezabudnem pridať farbivo. Ach, ružová je jej obľúbená farba. Nalej gel do špeciálnej flaštičky. Všetko ide podľa plánu. Perfektné. Poďme sa zraniť. Ó bože, pozri na Shendoodles. Áno, moje nové čmáranice sú pripravené a voňajú lahodne. Chýba len sladký sirup. Marmeláda. No. Len medvede. No,
Nežartoval som. Jej sladkosti, jej frakcia. Áno. Si čudný. Moje špagety sú hotové. Pozri sa na tie klobásy. Sú ako chobotnice. Kde je náš hasičský prístroj? Je toho tak veľa. Čo? Och nie! Všetky moje rezance sú spálené. Počkaj. Existuje malý trik. Môžeme pripraviť instantné rezance v kanvici. Tak je to. Poď! Bol si genius? Zaujímavé. Čo je to? Nechcem. Tieto rezance nie sú vôbec chutné. Wow. Wow. Aká krása. Sliny mi tečú. Skúsme to. Ďakujem, šéf-kuchár. Dobre. Nemáš za čo. Pozri na tieto smiešné klobásky. Milujem ich. Tak chutné. A toto je naozaj dobré. To je víťaz. A ak naozaj musíme... Som tak rád! Objatie! Tvoja nová úloha je milkshake. Navarím to za chvíľu. Skúsim. Som v tomto majster. Najprv musíme vziať zmrzlinu a zmiešať ju s mliekom v mixéri. Poďme na to. Otvára sa mlieko. Nalievame ho. Je to v poriadku? Iba to! Zabudol si na veko, takže všetko sa rozlialo. Nápad. Pozrime sa, čo mám v batohu. Čo? Nič tam nie je? Kto mi ublížil? Tu je môj špeciálny koktajlový gadget. Stačí pridať moju obľúbenú cukrovinku a pár marshmallow. Bude to veľmi chutné. Chýba už len sóda. Ospravedlňujem sa. To je ako keby som nehoda. Teraz je všetko pripravené. Moja sestra bude nadšená. Babka, kam ideš? Musím natrhať maliny do svojho koktejlu. Čo ak sa slečna Berry chce dostať do mojich úst? Ja som šéf-kuchár. Výborne, Nikol. Som pritom pre bábätko. Dobre, ako tento mixer funguje, nerozumiem ničomu. Radšej použijem svoju overenú metódu. A rozbiť to. Úžasné. Niečo. Čerstvé mlieko. A miešame to. Malinový koktajl. No. Aká krása. Neviem, či mám byť. A tá farba. Trochu metí na vrch. Vyzerá to príliš jednoducho. Musím niečo vymyslieť. Napríklad, kto zhasol svet? Bojíš sa tmy? Čo? Och, prepáč! To je smiešné. Ospravedlňujem Čo? sa. Predstavujem. Si istý? Áno. Prepáčte. Vašej pozornosti recept na dokonalý koktejl. Zmrzlina, mlieko, pomaranč a zmixovať. Nie všetci sa postavia. Pozrite sa na to v tomto nádhernom čokoládovom vajíčku spolu so smotanou a cukrovinkou. Tak poďme na to. Čas na nejakú dekoráciu. Voilà. Myslím si, že to je skvelé. Táto
Tento koktail vyzerá nezvyčajne. Myslím, že musím niekde stlačiť. Pozrime sa. Toto je skutočne všetko pre teba, pekné dievča. Naozaj nemám rád tento koktail. Je tam aj metka. Nie, aká škoda. Wow, wow, wow! Toto je tak dobré. Toto vajce je tiež veľmi chutné. Je rozhodnuté. Šéf je víťaz. Och, áno. Ďakujem. A čo chce? Dieťa chce hranolky. Komplikované. Urobíme všetko. Poznám recept. Zdá sa, že treba naliať olej. Nalejem viac, bude to mastnejšie a chutnejšie, takže sa to určite dobre opráži. Natankujem celú nádrž. S trochou oleja. Poďme Zapnite, začnite, použijem celý... Ahoj, pretože nikdy nie je príliš veľa. Máš tie hranolčeky? Dcéra, čo robíš? Prasknutie. Ty? Horí to! Musíme rýchlo uhasiť oheň! Nie! Nie je to ako recept na YouTube. Takmer sme podpálili kuchyňu aj nás všetkých. Lepšie je sa učiť od babičky. Teraz vám babička ukáže, ako na to. Vezmeme dosť oleja, trochu znížime teplotu a dáme do toho zemiaky. Takže to bude perfektné. Premiešam to a položím na tanier. Oh, ako dobre to dopadlo. Je to všetko pre moju vnúčku. Ešte treba pridať ten najchutnejší kečup. Hranolky a kečup sú dokonalá kombinácia. Mojej vnúčke sa to určite bude páčiť. A koľko kalórií je v tomto jedle? Ukážem ti, ako to má byť. Zbavíme sa prebytočného oleja. Potom zabalíme zemiaky do kúska voňavej slaniny a zatočíme rolku. Presne tak. Pridajte kvapku brusnicového džemu bez lepku od Duros na vrch. Presne tak. A na vrch pridáme trochu rozmarínu. Majstrovské dielo je pripravené. Vymyslela som niečo lepšie. Ale oddelenie. Banánový marshmallow vozík je tak podobný zemiakom. A ak pridáte Hersheyho jahodový sirup, bude to ako zemiaky s kečupom. Ale chutí to tak sladko. Sterilné. To sa mojej malej sestre naozaj zapáči. Súbor. Všetko je pripravené a Už dieťa čakala na svoje jedlo. Jedlo od mojej babky bolo prvé, ktoré upútalo pozornosť. Klasické hranolky a kečup. Vyzerá to naozaj chutne. Dieťaťu to očividne chutilo. Zaujímalo by ma, ako by jej chutilo jedlo pre skutočných gurmánov. Personál použil nezvyčajný recept, ale nebol ocenený. A bol to darček od mojej sestry. Vyzerá to ako zemiaky s kečupom. Ale toto... Áno, je to sladký marshmallow s jahodovou omáčkou. Namoč a jedz. Zostáva vybrať víťaza. Jedlo od babičky. Áno, vyhral som. bolí to. Prečo teraz nechce dieťa jesť? Ona chce jesť sushi. Čo je to? Neviem, ako to uvariť. Ukáž babičke, čo robiť. Najprv musíte uvariť rýžu špeciálnym spôsobom. Urobím to. Babička vie, ako variť rýžu. Sushi s odpornými morskými riasami? Radšej by som znova urobil niečo sladké. Alebo sladko-kyslé. Vezmime si sladko-kyslé kliešte. Namiesto omáčky pridajte šľahačku. Zabalte marmeládové oko a pár marmelád od Haribo. Aké veľké a farebné to budú. Už si niekedy videl také sushi? To je jednoducho úplne dokonalé. Teraz treba vziať plátok nori a rozrezať ho na polovicu. Je to celé suché. Láme sa to? Ako si to urobil? Nakrájam trochu ryby. Perfektné plátky. Položiť trochu rýže na podložku a trochu nori. Zrolujem to s podložkou. Dajte Rybu na vrch.
nakrájajú. A to je všetko. Klasický Philadelphia roll s úhorkou a wasabi je hotový. Babka, nemôžeš robiť tieto svoje rolky? Nedržia tvar. Bingo. Mám nápad. Budem len krájať uhorky. Odstráňte stred a vložte do neho ryžu. Perfektné. Teraz je čas, aby to skúšalo dieťa. Začnime týmito. Sushi od šéf-kuchára bolo perfektné a chutí neuveriteľne. Aká veľká a pestrá rolka a veľmi, veľmi chutná. Taká lahodná, že ich okamžite zvolila za víťaza. Tentokrát sladký darček od mojej sestry prekonal všetkých. Och, moje si ešte neskúsila. Hej, babka, zobuď sa. Vnúčka chce znova niečo chutné. Na dezert si chce dať čokoládový koktajl. Toto je môj obľúbený recept. Budeme potrebovať nejaké kocky ľadu. Nalejem do pohára viac čokoládovej omáčky. Starbucks mliečna čokoláda až po okraj. A vytvorím nejakú mliečnú penu ručným mixérom. Prepáč, babka. Prišli ste príliš blízko. Čo je to za vrecko v babkyných rukách? Instantná káva 3 v jednom? Naozaj to chce dať svojej vnúčke? Áno, ale zdá sa, že samotnej babke to chutí. Teraz pridaj šľahačku. Často si takýto recept varím sám. Mimochodom, nezabudni na seba. Posyp to drvenými kúskami sušienok Oreo. Položte na to sušienku. Takýto koktajl by sa mal piť slamkou. To je všetko. Dokonalý čokoládový milkshake. Kto to takto varí? To je hrôza. Robil som kávové sladké nápoje viac ako raz. Potrebujeme čerstvé kávové zrná. Všetko meriam na gram. Zrná rozdrvím na jemné omrvinky. Potom ho pripravím vo French presse. Káva bude dokonalá. Nalejte to do šálky a pridajte trochu mlieka. Urobím z toho trochu peny. Určite nikoho nepostriekam, pretože som profesionál. A ozdoba vo forme snehovej vločky. Perfektné. Je čas ochutnať nápoje. Ruka siaha po krásny pohár. Je to úžasný koktajl. Tiež chutné sušienky na vrchu. Dokonalé? Čo sa dá teraz povedať o instantnej káve? Babička chcela otráviť svoju vnúčku. Nedá sa to piť. Kávová pena od šéf-kuchára s príjemnou arómou. Ale chuť nie je ničím nezvyčajná. Bábätko si vyberá krásne Spätný auto. chvost? Áno, len tak ďalej, Segra. Zase si vyhrala. Ďalšou úlohou pre teba je fanfári urobiť nejaké wafle. Čo to bude? A ja poznám recept. Rozbij vajcia. Pridaj cukor. Môžeš pridať viac, aby wafle chutili ešte lepšie. A stavať sa do cesty. Stávať sa do cesty. Stávať sa do cesty. Ach, už ma nebaví to robiť. Možno to stačí. A teraz môžeme pridať trochu múky. Koľko je potrebné? Ach, je mi ľúto, starka. Zase som ťa zašpinila. Viac múky, viac wafly. Možno nejedz toľko múky. Prebytok vrátim späť. To nebude Sa tam fungovať. dostala, ale určite sa jej bude páčiť. Osvedčený recept mojej starej babičky. To vyšlo perfektne. Tu. Teraz môžeš naliať cesto do waflovača. A ja som skoro hotová. Perfektné rúžové wafle budú čoskoro. Čím krmiš dieťa? Treba jesť zdravé jedlo? Cukor nepotrebujeme. Radšej vezmeme cuketu. Perfektné. Teraz pridáme vajcia. Pridaj múku. A vytvoríme si cesto. Urobím to rýchlo s mixérom. Ako škaredo to vyzerá. A skúsme naše super zdravé wafle. Už sú skoro hotové. Chutné. Perfektné. Dám ich na tanier. Pridaj trochu jahodovej šlahačky a bobule. Páči sa mi, ako to dopadlo. A pridám trochu tradičného javorového sirupu.
Nalejte to. Všade. O môj Bože, kúsok masla. Krásne. Och, wafle sú hotové. Zelená je farba zdravia. V tejto prezentácii nie je dosť krásy. Pridám grofové runy, aby som pridal viac zelene na vrch. Bellissimo. Je späť so svojou správnou výživou. Tieto wafle vyzerajú presne tak, ako chcela. Ale bolo to Tento toto. nezvyčajný pocit. Ach, škrupina od vajca. Musíte byť opatrní, keď varíte. A čo je to za zelenú farbu? Zase tráva na vrchu? Aj tak, kúsok stojí za vyskúšanie. Veľmi malý. Vonia to dobre, ale stále chutia odporné. Čo očakávať od týchto waflí? Wow, zdá sa, že bábätku sa naozaj páčili. Tu je víťaz. Á! Sú moje! Dokázal som to! Páčila sa... Vyzerá to, že babka a sestra sa skvele bavia. No, dosť rozptylovania. Je čas zistiť, čo budeme variť. Vtáka. Divoký. Tak čo, ste všetci pripravení na novú výzvu? Poďme na to. Dobre. Takže babka začína s burgerovými žemlami. Áno, opekané žemle sú oveľa lepšie. Teraz potrebujeme mleté mäso. Babka vezme mleté mäso, vkladá ho na panvicu a pritlačí lopatkou takto. Placka je hotová. Teraz plátok lahodného syra a, samozrejme, aký by to bol burger bez paradajky. Je tu cibula a žemľa na vrchu. Wow, babka sa s úlohou vyrovnala tak rýchlo. Skvelá práca, babka. Teraz je na rade sestra. Zdá sa, že obyčajné žemle nepostačia. Čože? Donut? Ako chutné. Sestra prekrojí šišku na 2 polovice. Teraz čokoládky. Aké sladké to je. Ale sestra má ešte niečo. Je to kyslý gel. Je taký chutný, ale taký kyslý. Teraz pridajme marshmallows. Trochu marmelády a ovocného sirupu. Prečo nie? Teraz prikryjeme náš zázračný burger. Aká krása! Vyzerá to, že babka ocenila vnúčkinu prácu, ale nie je tak jednoduché niekoho prekvapiť. Takže začíname ako obvykle s žemľami. Samozrejme, tie čierne. Takto opečieme fašírku. Čo robiť s kúskom syra? Wow! Ako skvelo teraz ten syr vyzerá. Kúsok uhorky. Zdá sa, že tento burger Toto má... sú ústa s jazykom. Ale niečo chýba. Je dobré, že vedľa Wednesday je vždy ruka, ktorá pomôže s akýmkoľvek problémom. Marmeládové oči. Zdá sa, že presne to je to, čo Wednesday potrebuje. Hej, opatrne, babka. Hlava je úplne neškodná. Teraz pridajme ľad do burgera. Wow, pozrite sa na tohto monštra. Je taký strašidelný, ale stále taký lákavý. Ale ktorý burger bude najchutnejší? Teraz to zistíme. Margot, si na rade. Tento burger vyzerá nezvyčajne. Vyskúšajme ho. Chutné. Páči sa mi to. Tak, čo je ďalej? Dajme si prvé sústo. Uj, je to med? Tento burger nie je to, čo potrebuješ. Takže, čo tu máme? Toto sú moje obľúbené sladkosti. Marmeláda s donutom? To mi chutí. No, je čas vybrať víťaza. A tým je tento burger. Áno, to je náš víťaz. Wow, gratulujem Wednesday. Je to len moja predstava, alebo sa ona usmieva? Wednesday sa usmieva. Wow, ups, zdá sa, že niekto bol hanblivý. Zdá sa, že sestra a ruka našli spoločnú reč. Je čas, aby sa ruka vrátila domov. A je čas, aby naši hrdinovia uvarili nový pokrm. Horúca čokoláda. Kto by nemal rád tento lahodný nápoj? Dúfam, že všetci sú pripravení. Poďme na to. Babka znova začne variť. Naleje mlieko do hrnca. Teraz kakaový prášok. Nezabudnite miešať. Ach áno, tabuľka čokolády urobí chuť ešte intenzívnejšou. Aké sladké to je. Babka naleje horúcu čokoládu do svojho špeciálneho hrnčeka. Skvelá práca, babka. Dobre na teba. Teraz je rád na sestre. Hej, opatrne. Mohla by zjesť všetku čokoládu takto. Áno, babka má pravdu.
Cukru treba pridať len trochu, takto. O, čo má v pláne? Áno, len sa pozri na to, máš škrtník 1. Babke sa táto dávka cukru nepáči. Takže je čas pridať mlieko. Buď opatrný. Áno. Sestra musí byť zjavne viac pozorná. Takže môžeš pridať všetky prísady. Teraz trochu farbiva. Pozri sa na tú krásu. Obrazovka je taká jasná. Teraz trošku osvobod. To je podávanie. Sestry! Sestra sa snažila, ale to nie je všetko. Záverečný dotyk je šlahačka a niekoľko marshmallows. Pozrite sa na tú sladkosť. Áno, sestra sa snažila. Perfektné. Wow, no teda. Teraz si na rade ty, Lensdy. Pekný hrnček sa sem hodí. Ruka. Čo tu môže robiť bez tvojej pomoci? Aký horor. Babi, radšej sa staraj o svoje nervy. Leslie nalieva čokoládu a trochu šlahačky. Ovocný sirup? Výborne. A nejaké Haribo marmelády. Áno, pozrite na toto jedinečné podávanie. Horúca čokoláda je pripravená. Och, to je šialené! Je to vynikajúce! Páči sa mi Dobre? to. A posúvame sa ďalej. Toto je horúca čokoláda od babky. Skvelé. Čo je to? Vyzerá to čudne, ale vyskúšajme to. Nie zlé. A víťazom je... Áno, sestra, toto kolo je pre teba. No, zdá sa, že naši hrdinovia sú pripravení na novú výzvu. Aká strata času. Jej, to sú hranolky. Existuje mnoho spôsobov, ako toto jedlo pripraviť a podávať. Teraz zistíme, ktoré jedlo je najlepšie. Samozrejme, najprv treba zemiaky olúpať. Čo sa deje? Sestra si vybrala veľmi neobvyklý spôsob šúpania zemiakov. Babička nie je nadšená, ale ako by mohla byť nahnevaná na svoju milovanú vnúčku? Teraz si potrebuješ získať zemiaky. To je ono! Sestra krája zemiaky špeciálnym nožom. Pozri sa na tú krásu. Je čas pridať trochu farby. Wow, to je také jasné. Pridať olej? Nemôžeš ma nútiť. A môžeme pridať naše farebné zemiaky na panvicu. Skvelé! S horúcim olejom by ste mali byť vždy veľmi opatrní. Hej, dávajte pozor! Na tanier pekne rozložíme naše farebné zemiaky. Sestra dostala také svetlé hranolky. Babka preferuje viac klasickú verziu jedla. A niekedy je klasická verzia najlepšia, však? Och áno, hranolky a kečup. Táto chuť je známa všetkým už od detstva. Čo môže byť lepšie? Skvelá práca, babka. No, aké prekvapenia má tento raz Wednesday? Zemiaky od Wednesday sú už uvarené. Vyzerá to ako obvyklá porcia. Ale počkaj. Čo je to? Nie. Vyzerá to, že Wednesday pomiešala prílohy. Toto Poď nie radšej je si znak zakry pre oči. bolestivý. Slabšie povahy. Tak kde sme to boli? Hranolky. Áno. Wednesday natiera zemiaky na čierno. Wow, aké krásne. Vyzerá to, že sestra ocenila aj Wednesdayn pokrm. Pozri sa na jej reakciu. No, pozrime sa, čo si o tom myslí Margot. No tak, čo to tu máme? Wow, je tento zemiak trošku pripálený? Nie, nechutí zle. A s kečupom? Proste super. Takže asi sa nebudem držať späť a zjem všetko do posledného kúsku. Mňam. Ideme na ďalší. No, nie zlé. Pozrime sa. Ale takto to bude chutiť ešte lepšie. Tak s Bohom, zemiaky. Idem vás zjesť. Wow,
Myslím, že som toho trochu prejedol, ale ešte je tu tretí chod. Aké krásne jedlo. Áno, veľmi chutné. Už to cítim. Tak, dobre. Do posledného kúsku. Ale... Neboj sa, som v poriadku. Takže chlapci, ste pripravení na ďalšiu výzvu? Tak pozrime sa. Palacinky. Aké sú chutné. Dúfam, že naši hrdinovia vedia, ako pripraviť toto úžasné jedlo. Existuje toľko spôsobov. Tak? Poďme na to. Babička, ako vždy, sa pustí do varenia ako prvá. Opatrne vyleje cesto na palacinky na panvicu. Výborne! Vidíš tú kôrku? Môžeš to otočiť. A táto palacinka je jednoducho dokonalá. To je to, čo znamenajú mnohé roky skúseností. Streda, čo sa s tebou deje? Vyzerá to, že to nezvládneš bez pomoci ruky. Čierna kravata? Samozrejme. Kto pochyboval? Je to Wednesday. Pozrite sa na túto farbu. Hej, vyzerá to, že sa trochu nechala uniesť. No, dobre. Vráťme sa k našim palacinkám. Páni, to je naozaj krásne. Áno, čierne jedlo vždy vyzerá tak štýlovo. A aká je vaša obľúbená farba? Nechajte svoje možnosti v komentároch a možno to urobíme v ďalšom videu. Medzi tým má sestra zrejme niečo zaujímavé v pláne. Wow, toto už nie je palacinka, ale celé umelecké dielo. Nejako sa táto farba nechce vytlačiť. Čo je s tebou? Au! Bola to rýchla jazda rovno do oka. Dúfam, že je s našou sestrou všetko v poriadku. Áno, všetko je v poriadku. V tomto prípade je najdôležitejšie nevzdávať sa napriek všetkým ťažkostiam. Správne? Už to máme. Jej, je to jednorožec. Pozrite sa na tú krásu. Áno, v takýchto momentoch je babička taká hrdá na svoju vnúčku. A čo babička? Vyzerá to, že nás čaká dobrý starý recept. Palacinky s maslom a javorovým sirupom. Pri tomto sa hneď začnú zbiehať sliny. Myslím, že vencesové palacinky sú už upečené tiež. Áno, vyzerajú nezvyčajne. Stredu ako jej obľúbený jahodový sirup. Kaj, sú to pavúky? Upokoj sa, babka. Tieto pavúky sú z čokolády. No, Margot, je čas ochutnať jedlá našich účastníkov. Čo je toto? Vyzerá to desivo. Skúsim palacinku. Nie zle. Na nás. Wow. Výborné. To dobrý pocit. A tá chuť je proste super. Aká je to krása. Jednorožec. Také sladké. To si- Dobre. Je to také chutné. Myslím, že som sa rozhodla pre víťaza. Tuto je. Gratulujem, sestra. Zaslúžiš si víťazstvo. Začnime s koláčikmi. Jednoduché ako koláč. Urobím to. Nemôžem nič sľúbiť, ale pokúsim sa. Ako to riešiť? Na čo je ten kruh? Pravdepodobne nepotrebné detaily. Drahý, Čo robíš? Pozri sa, ako sa to má robiť. Valčekuj to plynulými pohybmi. Potom vystrihnite kruhy Lech na a dajte na pečenie ne je bodky. prázdny. Do rúry budúce sušienky. Dokážem čokoľvek. Nápadové sušienky sú okrúhle. Však? Takže jednoducho môžete z cesta vykrojiť kruh a rozpustiť maslo. A najdôležitejšou ingredienciou sú Kiddles. Nevadilo by mi dať si s takými sušienkami niečo na zahryznutie. Odviedla si dobrú prácu, drahý. A ako sa majú moje sušienky? Bez preháňania, ako vždy, dokonale. Nechám to bez komentára. Tu sú moje sušienky. Toto je umelecké dielo. Majstrovská ruka je okamžite viditeľná. Len sa pozrite, aký úžasný perníkový dom mám. Mimochodom, vďaka za nápad, strechu ozdobím Skittles. No, posledný dotyk. Práškový cukor. A zdá sa, že môj dom je zaprášený snehovou guľou. Nemôžem uveriť svojim očiam.
Miláčik, toto nie je pre teba. Och nie! Vyzerá to ako malý požiar. Musíme okamžite získať cookies. Možno sa to ešte dá zachrániť. Ó, nie. Nezdá sa, že by tam bola... sa, že tu niet čo spraviť. A toto sú sušienky? Nie som si istý, či sa to vôbec dá jesť. No čo tu máme? Ach, perníkový domček. Taký krásny a taký chutný. Myslím, že tento dom má jeden. A inak to ani nemôže byť. Som profesionál. A teraz si chcem dať burger a to rýchlo. Dobre. Môžem to urobiť. Ale možno predsa nie. Je to meso. Viem. Namiesto starého, nudného, bezmestného, Nancy, môžete použiť chutné môj a lákavé čokoládový, chuťový zážitok. Sa vyvíja skvelé, perfektné. Ako sa majú ostatní? Dokonalé žemle. Ale musíte ich osmažiť. Chrumkavá kôrka bude veľmi užitočná. Čo vieš o riedkej kôre, babka? 1, 2 a burger je takmer hotový. Pôsobivé. Ale najdôležitejšia vec v burgeri je šťavnatá fašírka. Požičiam si svoje mäso. Vďaka. A teraz musíš dať budúcu fašírku do panvice a chvíľu počkať. Páne Bože, zlato, čo to robíš? Upokoj sa, babi. Mám všetko pod kontrolou. Len som sa rozhodol opiecť marshmallows a pridať pikantnosť do môjho burgera. A teraz je na rade marmeláda. Zhora a stlačte silnejšie. To je celý recept. Páči sa ti to? Prečo táto rivalita, keď stále robím ten najchutnejší burger? Len sa pozrite na tieto placky. Milujem Ešte jeden. Je tam. Je to nikdy príliš veľa mesa. A teraz zostáva len rozložiť zeleninu a syry po vrstvách. Súhlasím, že jedna vrstva je veľmi nudná. Ale ak urobíš veľa vrstiev, bude to čo... Áno, som jednoznačný favorit. Ukázalo sa, Úplne že... skvelé. Pokračuj, ja sa nevzdám. Opatrne poukladajte ingrediencie. A teraz omáčky. Nemusíme šetriť. Robíme to od srdca. Aký milý burger. Ešte trochu a dosiahnem zlatistú kôrku. Ach, jaj. Niečo nie je v poriadku. Pozri. Babka, Tada. pozri, aký som Wow. skvelý. Čo je to za zvuk? Trojposchodový burger je niečo, čo som Že chcel áno? vyprsknúť. Aký je šťavnatý. Úžasné. Teraz, Hugh, môj priateľ? Všetko sa rozpadlo. Môžeme. Dobre. Lebo je tam ďalší burger. Vyzerá to Veľmi. Poďme vyskúšať. Marmeláda a Nutella. Skvelé, ale šéf kuchárov burger vyhráva. Gratulujem. Áno. Ura. Vieš, už to tam nie je. Tento raz chcem nugetky. Budeš to vedieť spraviť? Ľahké. Stárka, zobuď sa. Pozri, Jennifer chce nugetky. Samozrejme. Najprv treba naliať trochu oleja do panvíce. Och, babka. Podelíte sa so mnou o olej? Vďaka. Čudné, prečo netečie? Asi treba silnejšie zatriasť. Ale no tak! Niečo očividne nešlo podľa plánu. Ach, drahý, kto to takto robí? To je v poriadku. Hlavné je, že je to chutné. A aby to bolo vždy chutné, varím s láskou. Kurča treba marinovať. Na to rozšľahajte vajce. Namočte doň kúsky kurčaťa a potom ich obálte v sušienkach. Skvelé. Teraz to môžeme vyprážať. Také chutné. A čo zas... Ach, nechcete to skúsiť, šéf kuchár? Nie. Dokážem. Mám niečo. Nugety budú Najvyššia mimo... trieda.
Budú vyzerať ako kúsky zlata. A samozrejme, obsluha je tiež umenie. Malo by to byť spektakulárne. Viem, keď sa nechce otravovať s varením, môžeš si vziať už hotové. Obalím nugety v syre a potom urobím najchutnejší strúhanku zo Cheetos. Na to poriadne rozklepem tento balíček. Miláčik, buď opatrný. Nie tak tvrdo. Zdá sa, že to fungovalo. Uvidíme. Áno, skvelé. Teraz pridajme Cheetos k nuggetom a dáme ich na panvicu. Už teraz cítim tú úžasnú chuť. Ani to nechcem dať dieťaťu. Skoro som zabudol. Správne. Aké by to boli nuggetky bez kečupu? Teraz je to dokonalé. Môj Bože, ako úžasne to vyzerá. Sú to zlaté nugety? Chutí to najobyčajnejšie. Dobre, vyskúšam ďalší. Áno, tento sa mi Zdá sa to veľmi oveľa- páči. Ale ešte niečo zostalo. Červený. Super. Je tu aj Cheetos. Toto je určite víťaz. Hurá! Vyhral som! Videli ste to? Víťazstvo! Videli ste to? Pizzu, idem na to! Žiadny problém. Ja by som to tiež nevadilo. Ach, pizza. To zvládnem. Tu je potrebný paradajkový pretlak. Kvapneme trochu na kúsok a jemne roztierame lyžicou. A teraz syr. Čím viac syra, tým chutnejšie. A pepperoni. Nechcem vyrušovať, Pozri, ale... som kuchár. Som Dale. Neletelo to. Nehnevaj sa, miláčik. Tu, vezmi si nový kúsok. Ďakujem, babka. Viem. Žiadna nudná paradajková pasta. Marshmallow pasta. Naberiem si plnú lyžicu. A teraz na pizzu. A samozrejme Skittles. Tých nikdy nie je dosť. Takmer som skončil. Áno, hneď vidíte ruku neprofesionálov. Moja pizza bude najzdravšia. Je to nudné biele cesto. Urobím ho výraznejším tým, že ho natriem na čierno. To proste milujem. Dokážem viac než to. A teraz vyvalkáme základ. Základ by mal byť potretý špeciálnou paradajkovou omáčkou. Potom bude pizza taká chutná, ako v najlepších talianskych reštauráciách. Dám na vrch syr. Výborne! A teraz prichádza čas kreviet. A aby neboli sami, pridám mušlové priateľky. Pokrm vysokej kuchyne je hotový. Prichystajte sa na vychutnanie. Ako dlho to potrvá? Myslím, že je to hotové. Perfektné. Skúsme tie pizze. Bellissimo. Tak dobre. Dobre. Uvidíme. Ako zaujímavo to vyzerá? Fuj, čo to je? Sú to skutočné svaly? Nechystám sa to skúsiť. Ale toto je zaujímavejšie. Vyzerá to ako Skittles. Vyzerá to lepšie, než to chutí. Ale táto pizza vyzerá úplne normálne. A vonia tak dobre. Aká úžasná chuť. Áno, je to víťaz. Gratulujem, babička. Zaslúžené víťazstvo. Moja pizza bola lepšia. Žiadne komentáre. A ktoré... Dievčatá, zíďte sa. Malá Ema nám ide ukázať jedlo. Chcem tortu. No, všetci sú pripravení. Čo mám robiť? Dobre, mám nápad. Urobím tortu v tvare zámku. Bude to neuveriteľne cool. Vystrihujem formu, odstraňujem zbytočné kúsky a je to hotové. Hurá! Úžasné! Ahoj, babka. Áno, je to vynikajúce. Všetka táto robota je pre tortu však. Vyzerá to tak krásne. Pridávam viac krému a je tu môj ružový zámok. Teraz musíme spraviť krásne veže. Teraz
Teraz musíme použiť nejaké farebné posýpky všade. Krásne! Teraz použijem trochu čokolády. Zvýrazní to chuť. A ozdobíme to malými marshmallows. Aha, pozri sa na to! Je tam ružová vlajka na vrchole. Ale aj ja mám niečo na mysli. Čokoláda? A ja? Zoberte zlatý prach. Victor Williams. Vyrobte drôt. Úžasné. Dobre. Ako? Čoko? Rozstavené. A teraz ho nalejme na tortu. Čas na ozdobné časti. KitKaty sú perfektné. Položím ich všade dookola a pridám trochu jahôd pre krásu a chuť. Pripútam to červenou stuhou pre krásu. A moja torta je pripravená. Wow, Bobby, to vyzerá úžasne. Zastav. Ukážem ti, čo je naozaj skvelá torta. Potrebujem natrieť čierny krém na tortu a zahladiť ho. Dobre, ruka, forma. Ďakujem. Dobre. Som rád, že vieš, čo som chcel. Nalievam tekutý marshmallow do formy. Teraz to vyberám von a pozri sa na to. Moje biele lebky vyzerajú neuveriteľne krásne. Ozdobovanie torty a potrebujeme trochu zlata. Vyzerá to perfektne. A posledná ingrediencia, jahodový sirup. Milujem ho, pretože mi pripomína krv. Mama, nechaj ma nakrmiť. Ach, tieto koláče vyzerajú tak zaujímavo. Skúsim tento hrad. Veľmi dobré. Skvelá práca, Emmett. Ľúbim ťa. Ja ťa ľúbim. Mamička mi vyrobila! Vyzerá to neuveriteľne. Och, milujem KitKat. Tam je moja obľúbená jahodová. Bábi, ty si skvelá kuchárka. Čo je toto? Snažíš sa ma znova vystrašiť? Čo sa deje? Dobre, skúsim to. Mňau. Mám ťažké rozhodnúť sa pre víťaza, ale ona je tá... Človeče. Zaujímalo by ma, ako tentokrát vyzerá Elf. Pizza vyzerá skvele. Poďme začať. Edon! Čo? Edon? Prestaň byť do cesta. Dovol mi ukázať ti, ako vyváľať cestu. Ak to chceš robiť, potrebuješ nejaké valčeky. Och, dobre. Babina. Och, pozri na to. Je to perfektné. Čo? Súhlasím, ale urobím to po svojom. Ja viem. Nie, Genius. urobím si vlastné Pozri na to. cesto na pizzu s žuvačkou. Dostať všetku haba-buba na miesto, kde ju chcem, pomocou špeciálneho špagátu ju rozvalkám a vojla. Vyzerá to ako... Ach, si úžasná, Nepohybuj Zlatko. sa. Teraz potrebujem paradajkový pretlak. A ďalej nastrúhať veľa syra. Čo je to? Pepperoni? Nie. Nakrájam si cuketu. To je o mnoho lepšie. A moje obľúbené paradajky? A samozrejme trochu brokolice. Skvelé! Začneme farbením cesta. A skvelé. Ďakujem. Použijem nejaké salámy. Teraz nejaké červené papriky. Dobre. Samozrejme. Nejaký
Fuj, pozri na tohoto pavúka. Potrebuje trochu ohňa. Napíšte do komentárov, ako by ste tohto pavúka pomenovali. Možno Karl alebo Jane? Perfektné. Och, skoro som prešla okolo stola. Moja pizza je pripravená. Wednesday, musíš sa na to pozrieť. Vedel som, že sa ti to bude páčiť. Je čas na moju pizzu. Prišiel som s výborným nápadom. Jednoducho pridáme tekuté marshmallow na moje gumové cesto. Samozrejme, srdce. A ešte viac cukroviniek. To je úžasné. Posypky, hotovo. Poď. Počkaj, zelenina? Bolelo ma to! Chcem začať s týmto. Skúsme to. Je to z cesta. Čo to je? Och nie, horím vo vnútri. Wednesday, to nie je v poriadku. Čo je tu? Ach, zelenina. 1, 2, 3, 4. Nie. Babi, toto ani nie je pizza. Čo urobila Anik? Vyzerá to skvele. Počkať, je to žuvačka? Úžasné. Bennett si najlepší. Si víťaz. Gratulujem. Čo naozaj? Super. Prepáč. Stretneme sa. Dobre. Emma, ukáž nám kresbu. Zaujímavá voľba. Všetci, koktejl pre vaje. Už mám skvelý nápad. Budem potrebovať môj parný kotlík a moju knihu Kúziel. Žaba. A trocha červeného, kyslého sirupu. Trochu strašidelných posypov. Krásne. Počkaj. Áno. Pre-win 3 roastage. Veľa z toho. Nádherné. Ako tieto oči. Milujem ich. Streda? Nebuď smiešný. Emma nebude mať takéto veci rada. Idem spraviť zdravý koktail zo zeleniny. Och, sú tak dobré. Všetko to zmiešam. Myslím, že to stačí. Pozri na ten dokonalý smoothie. Niečo chýba. Potrebujeme... To bolo hrozné. To nie je. Mám sa poponáhľať a pripraviť si koktail. Budem potrebovať nejaké chutné kyslé cukríky. Odstránim viečko a všetko nalejem do pohára. Pozri na to. Má to tvar srdca. To je kyslé. Nečakal som, že to bude také kyslé. Dobre, potrebujem ľad. A je to aj v tvare srdc. Prosím. Teraz potrebujeme použiť nejakú sódu. Použijem Fantu. Ach, no tak. Nejde to. Čo ak ti dám dobré oholenie? Och, to by ste určite nemali robiť. Som celý pokrytý.
No, to je v poriadku. Som v poriadku. Nalievať to do pohára. A teraz použijem modrú sódu, ale musím sa chrániť. To je oveľa... Lepšie. Nalievam to. Krásne. Teraz to ozdobíme trochu kyslým džemom a cukríkmi Nerds. 3. Dáte slamku dovnútra a hotovo. Wow, to je tak zvláštne. Wow, čo to je? Streda? Nechaj ma najprv vyskúšať túto marmeládu. Chutné. Wow, ten crossover je naozaj dobrý. Jej, čo je tu fuj? Stará mama, nenávidím zeleninu. Au! Sestra mi určite pripravila niečo chutné. Vyzerá to dobre. Vedel som, že pripravím ten najlepší koktajl vôbec. Kopku palaciniek. Dobre, bez otázok. Ahoj! Babi, zobuď sa! Musíme robiť palacinky. Viem, ako to urobiť. Babička a šéf-kuchárka vymiesili cesto tak rýchlo, že si to nikto ani nevšimol. A teraz sú tu výborné palacinky. Vyzerá to chutne, ale ja to zvládnem lepšie. Pridám do cesta trochu potravinárskeho farbiva. Budú rôzne farby. Wow! Andy sa rozhodol potešiť dieťa niečím nezvyčajným. Pozri, aké má pestré farebné cesto. Bude to veľmi chutné a krásne. Si taký neporiadny, Andy. A vôbec, palacinky sú najlepšie s javorovým sirupom a kúskom masla. Toto je jednoduchý, rokmi overený recept. Palacinky s javorovým sirupom, toto nikoho neprekvapí. Tu je porcia palaciniek od profesionála. Budem na to potrebovať vajce. Tento recept sa nazýva stratené vajce. Je potrebné variť vodu v hrnci a rozbiť vajce priamo do vody. A kým sa to varí, vezmem plátky šunky a lístky zelené. A všetko to krásne uložím medzi palacinky. Je čas, aby dieťa ocenilo úsilie účastníkov výzvy. Prvé sú od Andyho. Sú jednoducho vynikajúce, najmä v kombinácii s marshmallows. A teraz vyskúšajme palacinky od babičky. Vyzerajú celkom jednoducho, avšak veľmi chutne. A palacinky od kuchára vyzerajú nezvyčajne, ale surový žltok strateného vajca je odporný. Dieťa to neocenilo. A víťazstvo patrí Andymu. Áno, vyhral som. Dovol mi to opraviť pre teba. Nedotýkaj sa toho, babka. Pozor, všetci. Dieťa chce šťavnatý steak. Dobre, žiadny problém. Babička to zvládne. Si istý? Áno. Dobre, budem v poriadku. To je všetko. Zoberieme to a smažíme. Nič komplikované. Ako môžeš smažiť bez oleja? Musíš dôkladne namastiť grilovaciu panvicu. Wow. Áno, pridám aj olej. Och, Andy, nepridávaj toľko oleja. A samozrejme by si sa mal snažiť dostať olej do panvice. Teraz hodíme kúsok mesa na panvicu a smažíme ho. Wow, zapôsobilo? Poď! Absolútne. Môžem to urobiť aj ja? Samozrejme, Andy. Hlavné je netrafiť panvicu. Neminula Mladý som sa... muž, sleduj a uč sa. Mimochodom, môj steak je takmer hotový. Teraz môžeš pridať aj trochu soli. Skvelý hod. Veľká vec. Babi, pozri, teraz ťa vyzdvihnem. Pozri, som ako skutočný šéf-kuchár. Nie! Nie! Spadlo to na podlahu. Áno, a nazbieralo to vlasy a špinu a je to tiež surové a nedovarené. Fuj. Možno si to nevšimne. Ach, bože môj. Ach, taký pokrm nemôžeš servírovať. Neviem, čo robiť. Nalejem viac kečupu, skryje to všetky chyby. To je ono. Vonia to úžasne. Ďakujem, Mia. Môj steak je naozaj krásny. Ostáva pridať špringy a rozmarín ako dekoráciu. A to je všetka tvoja dekorácia, babka?
poznám niečo lepšie. Mia vie tajomstvo slávneho zlatého stejku. Bude to skutočný zlatý steak ako v najdrahšej reštaurácii. Mäso by sa malo krájať ostrým nožom, aby sa nepokazil vzhľad stejku. Úžasné! No, tak to je. Nevedela som to. Hotovo. Teraz to môžeš podávať. Nakoniec môžete ochutnať jedlá. Mäso s kečupom nespôsobí, že by dieťa malo chuť. Pozrite sa na to. Vidíte vlasy a špinu. A zlatý steak. Zaujímalo by ma, či ho dieťa ochutná. Vyzerá to chutne, ale nie ohromujúco. Babičkin steak vonia vynikajúco a hlavne sa zapáčil dieťaťu. Jednoduché a bez ozdôb, ale aká chuť. Babičkin steak jednoznačne zaujíma prvé miesto. Vyhral som. Hurá! Je čas na dezert a bábätko chce jesť zmrzlinu. Viem recepty. Vyprážaná zmrzlina. Bábka vie robiť zmrzlinu? Nič zložité. Takže čo je v recepte? Musíte to nakrájať na malé kúsky. Dobre. Aké krásne! Teraz to tiež nakrájam na kúsky. Jednoduché ako koláč. Rád krajam zmrzlinu. Pozor na nože, mladý muž, a nehač jedlo po kuchyni. Uniesol som sa. Prepáč, babka. To je to, čo sa stane, keď sa do práce pustia amatéri. Medzi tým som už všetko pripravil. Zostáva dokončiť jedlo krásnym servírovaním. Všetko dopadlo perfektne. Ozdobím zmrzlinu citrónovou kôrou. Kyslú chuť citróna dokonale kombinuje so sladkosťou zmrzliny. Niekoľko lístkov mäty a trochu dymu zo suchého ľadu. Takto sa zmrzlina podáva v najrafinovanejších reštauráciách. Úžasné! Len sa na toto pozri. Neuveriteľné. No teda! Babička tiež všetko pripravila. Nakrájať a zatočiť. Veľmi to nevychádza. Zmrzlina je prilepená. Dobre, jednoducho pridáme trochu čokoládového sirupu na vrch. To je smiešné. Už som skoro hotový tiež. Nič komplikované. Teraz to dám do misky a ozdobím šľahačkou. Milujem to. Pre babetko budem mať o mnoho viac. A teraz posypem nejaké cukríky, Skittles dúhové, cukrová slámka na krásu a nejaké Oreo sušenky. Babi, dovolíš mi? Ďakujem. Teraz nalejem čokoládový sirup. Áno. Pozrime sa, čo si myslí dieťa. Farebná zmrzlina od môjho brata vyzerá neuveriteľne krásne, ale nádherná prezentácia od šéf-kuchára dieťa viac zaujala. Je čas ochutnať ju. Lemon vraví, že je príliš kyslá. Plátky zmrzliny a čokoládový sirup vyzerajú nechutne, ale chutia celkom obyčajne. Nakoniec je čas ochutnať zmrzlinu od brata. Šľahačka, cukrové slamky a Skittles. Neuveriteľne chutná kombinácia. A víťazom je... brat. Áno, vedela som to. Babi, nechaj ma ťa objať. Všetci, sústreďte sa. Pokračujeme v našom kulinárskom súboji. Ďalšou úlohou je croissant. Francúzi veľmi radi jedia croissanty s kávou na raňajky. Babka, si z Francúzska? Vieš, ako pripraviť croissanty? Babka vie všetko. Dá sa to vložiť do rúry a počkáme, kým sa upečie. Dokážem to tiež. Sekunda, poďme piecť. Dobre, vnúk. Nepodporujem použitie mrazeného cesta. Uvariť to sám nie je tak ťažké. Mimochodom, naša šéf-kuchárka Mia pracovala v najlepších reštauráciách v Paríži a pozná najstarší recept na croissanty. Podľa tohto receptu sa pripravovali jedlá aj pre samotného kráľa Francúzska Ľudovíta. Preto bábätko čaká skutočne kráľovský dezert. A brat a starka sledujú šéf-kuchára s úžasom, ako obratne miesi cesto, ukladá ho do vrstiev a krúti ho. Aké umenie! Už len dať do rúry a počkať. Nebudem vedieť variť tak skvelo, ale pridám nutellu do svojich croissantov. Moja obľúbená čokoládová orechová pasta. Mladné! Aké spôsoby? Je čas dostať ich croissanty. Aké nádherné a rúžové. Andy? Čo? Nie, to nie! Brat sa nechal uniesť nutelou a jeho croissanty zhoreli. Áno, čokoládová nátierka je naozaj veľmi chutná. Neboj sa, ide ti to skvele. Áno, croissanty sú upečené. Je čas začať servírovať. Potrebujem zárez a môžeš naliať pripravený krém.
Pridám jahody a ozdobím pokrm práškovým cukrom na vrchu. Voila. Všetko je hotové. Teraz to môžeme vyskúšať. Spálené croissanty od brata vyzerajú hrozne. Áno, nestojí za to ich skúšať. Aká vôňa. Croissanty od babičky sú lahodné, sladké a tak pekné. Našemu dieťatku veľmi chutili. Wow! Jahody, sladká smotana a lahodné cesto vyrobené podľa kráľovského receptu. Bez pochyby, croissanty od šéf-kuchára získavajú prvé miesto. Ďakujem. Veľmi... Vedela som to.